Dobrý deň, ahojte. Všetkých vás zdravím zo slnečnej egyptskej Hurgady. Moje meno je Ľubomíra Mohamady a som veľmi šťastná, že ste objavili práve môj YouTube kanál. Ja sa tu budem snažiť dávať videá naozaj o živote v Egypte a o Egypťanoch tak, ako to nikde inde nenájdete. Pretože ja sama, keď som pred 12 rokmi prišla prvýkrát v živote do Egypta, zamilovala sa do svojho manžela, tak som zúfalo hľadala informácie o tom, ako žijú súčasní Egypťania. No a tých zdrojov bolo naozaj pramálo a väčšina z nich bolo veľmi odradzujúcich až negatívnych. No a keďže ja som pozitívny človek, ktorý je zvedavý a na všetko okolo seba sa pýta, tak som si povedala, že keďže som v tom Egypte, tak tie informácie budem zbierať a budem ich šíriť a teda aj ďalej. Mám na to trošku aj akreditáciu, pretože som pôvodne vyštudovaná novinárka, ktorá v tejto profesii aj dlhé roky na Slovensku pôsobila. No ale poďme už k dnešnej téme, ktorou sú návštevy v Egypte. Pred návštevou sa treba samozrejme informovať o tom, že kam vlastne idete. Problémom je to, že naozaj Egypt nie je Hurgada, Egypt nie je ani iné letovisko, 5-hviezdičkový hotel. Je to krajina tretieho sveta, nachádzame sa na africkom kontinente, kde sú iné poveternostné, slnečné a iné podmienky, takže s tým treba rátať. Pravdepodobne sa k vám dostali zábery o tom, ako v Egypte to vyzerá napríklad so smeťami na uliciach alebo s neasfaltovanými malými uličkami, najmä v menších mestách a dedinkách. No, takže to sú veci, na ktoré by ste mali byť psychicky pripravení. No ale ísť do domácnosti, to je ešte ďalší level. Veľa tých domov sa nám z nášho európskeho pohľadu môže zdať nedorobených, pretože ako keby nemali strechu a čakali na ďalšie dostávanie. Ono to je tak robené práve preto, že častokrát sa nadstavujú tie domy a na čo robiť strechu, ktorú by sme potom museli búrať, no nie? Tak ale o egyptských domoch a ich stavbách si môžeme povedať niekedy na budúce. Teraz sa teda ideme venovať návštevám. Takže moja rada prvá, zistite si, kam idete, do ktorej časti Egypta a asi do aké lokality, pretože je samozrejme iné ísť niekam do Alexandrie, do Káhyry, do nejakej, dajme tomu, luxusnejšej štvrte a samozrejme ísť na nejakú dedinku. I keď občas sa to tu trošku zlieva a niekedy človek naozaj ani ten prechod z toho mesta do tej dedinky nezaregistruje, pretože tie domy, ktoré my očakávame na dedinách, sú častokrát najmä v okolí Káhyry a dosť porovnateľné práve s tými mestskými domami a nie s tými našimi predstavami. Ale hovorím, dobre je vedieť teda, kam idete a samozrejme sa aj opýtať, aký typ rodiny idete navštíviť, pretože niektoré sú viac konzervatívne, niektoré sú menej, sú tu aj kopti, nielen teda moslimovia, čiže to je tiež ďalšia vec, ktorá zaváži. Ale celkovo vám viem odporúčiť, ak idete na návštevu akejkoľvek egyptskej rodiny, treba sa decentne, pohodlne, elegantne obliecť. Predsa len návšteva je veľká udalosť a verte mi, že na vás bude čakať bohaté príbuzenstvo, nie len teda napríklad rodičia vášho priateľa, ale aj vzdialenejší príbuzný. Takže budete sa určite cítiť pohodlnejšie, ak budete čo najviac vyzerať ako oni. Takže zistite si to, ak majú hostiteľky napríklad zahalené vlasy hijabom, čiže tou šatkou, ktorá zakrýva práve korunu krásy žien, tak tiež si zožente nejaký kúsok látky, aspoň symbolicky, ktorý by ste si mohli prehodiť, pretože tým dáte vlastne najavo úctu ku krajine, úctu k rodine, aj k náboženstvu, ktoré vyznáva. Takže toto bude určite pre vaše veľké plus na takej návšteve. No a potom sa už musíte pripraviť na iné špecifika, ktorými sú napríklad to, že väčšina egyptských domácností funguje tým štýlom, že sa vyzujete, no tak ako aj u nás, pred vstupom buď do bytu, alebo teda pred izbou, do ktorej vás pozvú, no ale nemôžete čakať, že dostanete výmenou papuče a dokonca skôr čakajte, že všetci ľudia v miestnosti
budú na boso, lebo ani ponožky sa v Egypte nenosia, dokonca ani v zime veľmi nie. To je ale aj tým, ako majú celkovo usporiadané záležitosti v byte, vrátane kúpeľne, ku ktorej sa určite ešte vo videu dostaneme. Spomenula som, že pravdepodobne na vás bude čakať veľmi široké príbuzenstvo. Je to tak, pretože návštevy najmä z, dajme tomu, z Európy sú tu vzácnosťou, zvyšujú status rodiny v okolí, takže si buďte istí, že o tom, že sa chystáte prísť, budú informovaní absolútne všetci, ktorí by o tom mali byť informovaní, a ešte aj oveľa ľudí viac. A budete v podstate za celebritu, pretože v Egypte naozaj, ak raz v živote snívate o veciach práve, ktoré poznáte z Hollywoodu, tak tu v Egypte sa vám môžu stať úplne ľahko realitou, pretože najmä v oblastiach, kde nie sú zvyknutí na turistov, keď pôjdete po ulici, keď budete nakupovať v obchode, keď budete na tej návšteve a budete jesť, tak vám garantujem, že budú na vás všetci pozerať, takže budete mať taký ten celebritný status, čo tiež nemusí byť príjemné pre každého. Spomenula som, že na vás budú pravdepodobne pozerať, ako jete a pijete. Asi čakajú, že by to mohlo byť niečo iné, ako robia oni. A pravdepodobne to aj iné je, pretože v Egypte poprvé častokrát ešte dodnes sa sedáva na zemi. Čiže hoci majú nádherné jedálenské stoly a stoličky, tak veľká práve volia variantu sedenia na zemi na koberci, pretože je im to pohodlnejšie a sú tak zvyknutí. Druhá vec je, že každého, aj keď je ľavák, tak v podstate v Egypte mal by jesť pravou rukou, takisto aj pohár sa drží v pravej ruke, čiže v praxi to vyzerá tak, že keď si dávate sústo, musíte si ho brať teda pravou rukou, a keď sa chcete napiť vody, tak nemôžete zobrať tú vodu, teda no môžete, ale bude to považované za taký prehrešok voči etikete. Proste treba potom tú ruku s tým jedlom položiť a do tej istej ruky si zobrať aj pohár. Bude to pravdepodobne niekoľkohodinová návšteva, kde najmä v prípade ženy vám ponúknú domáci galabeju, čiže oblečenie, ktoré najbežnejšie nosia v domácnosti. Sú to také široké šaty v zimnej aj v letnej verzii a sú naozaj veľmi pohodlné, čo oceníte práve pri tom sedení na zemi. A navyše, samozrejme, pri jedení niektoré veci vám môžu padnúť na oblečenie, takže keďže galabia sa dá prehodiť na vaše pôvodné oblečenie, tak vám ho ochráni. Tu vás môže prekvapiť aj to, že častokrát sa stoluje, no buď na tableji, to je taký okrúhly malý stolček, ktorý sa dáva na zem, ktorý je nízky a z ktorého sa teda berú jedlá, ale v prípade, že tableja nestačí a ľudí je na návšteve viac, tak vám kľudne môžu ponúknuť a naservírovať jedlo na obruse z novinových papierov. No a je to veľmi praktické, pretože potom tie mastné papiere iba jednoducho zložia a vyhodia a nemusia umývať ani drhnúť kobar. Keď už budete na tej návšteve, ako som už spomenula, tie kúpeľne, tak určite sa do takej kúpeľne za tých pár hodín budete musieť ísť pozrieť. Čo teda častokrát býva veľký šok, pretože kúpeľne v Egypte sú mokré, čiže majú na zemi vodu, ono sa s tým tu ráta, preto aj tie bosé nohy. A pre prípad, že teda potrebujete do tej kúpeľne ísť, sú väčšinou pred vchodom do kúpeľne, pred dverami položené také šľapky, šip-šip sa to tu volá. Naozaj je lepšie si to našuchnúť na tú nohu a vstúpiť do kúpeľne bez nejakého veľkého rizika, že sa rovno pošmyknete. V tej kúpeľni teda treba dávať pozor, je naozaj mokrá a zároveň možno netradičné v našich končinách. Po toalete sa neutierate toaletným papierom, ale vo väčšine egyptských domácností doteraz vlastne takou toaletnou sprškou, ktorá je asi aj hygienickejšia, len naozaj ten toaleťak my sme zvyknutí používať, takže
ak ho tam neuvidíte hneď na prvú dobrú, tak nestrácajte čas hľadaním a radšej sa zamerajte na tie otáčacie kohútiky na vodu, že kde idú a kde to strieka, čo je tiež veľmi dôležité zistiť. Ešte som nespomenula zariadenie bytu. Pravdou je, že teda pokiaľ ste iba taká čestná návšteva, nie akože nádejná nevesta, tak je dosť možné, že sa inde ako do takzvanej reprezentatívnej miestnosti nedostanete. To je miestnosť, ktorú má väčšina egyptských bytov, ktorá je naozaj neskutočne vyzdobená, niečo na štýl, ako mali Mojsejovci, čiže taký ten Versace štýl. Všetko je v krásnej zlatej farbe s neskutočnými ornamentami a je to aj neskutočne drahé. Samozrejme, nie je to žiaden talianský originál, sú to vlastne výrobky miestnych šikovných nábytkárov a Egyptenia si dávajú na tom veľmi záležať, aby práve táto miestnosť bola tou naj a vlastne ukazujú túto časť bytu. No ale keď už postúpite vyššie a budete súčasťou rodiny, tak je to pravdepodobné, že potom vás už zoberú aj do iných častí domu alebo bytu, v ktorých teda oni bežne stolujú, pretože tých reprezentatívnych zlatých alebo teda v poslednej dobe aj často populárnych strieborných miestnostiach bežne egyptská rodina nejedáva. Tie sú naozaj určené iba pre návštevy. No a tu mi nedá nespomenúť, že keď vás budú nútiť, aby ste dojedli a dopili všetko, čo na tom stole máte, tak sa naozaj snažte to všetko dojesť a dopiť, aj keď sa to zdá nemožné. Pretože v Egypte sa hovorí, že keď hosť nevypije a nezie všetko, čo mu ponúknu, tak céry toho domu, ktorého ste na návšteve, sa nevydajú, zostanú slobodné. No a to si samozrejme nikto z nás nechce nechať na triku, takže naozaj snažte sa dojsť dopiť a to je moja posledná rada. Na návštevu v Egypte u Egypťanov určite pripravte prázdny žalúdok, pretože ten budete naozaj potom zaplňať vrchovato parádnymi egyptskými jedlami, ktoré sú od vymyslu sveta. Majú neskutočne veľa myštičiek, rôznych príloh. No, je to jedna veľká zložitá procedúra to pripraviť a ešte zložitejšie to asi aj zjesť. Takže buďte na to pripravení. No, to by bolo z môjho prvého videa na dnes všetko. Budem sa na vás tešiť na budúce a naozaj veľmi by ste ma potešili akýmkoľvek komentárom a samozrejme odberom. Nájdete ma aj na Instagrame a Facebooku. Takže dovidenia a ešte vám prajem krásny zvyšok dňa.